mi nejaké tajomstvá. Aj môj malý brat má tajomstvá. Ako by som ho strácala. Nie všetky tajomstvá... Kde sú? Nemôžem ti to povedať. Nikdy si peniaz nekradol. Nie som zlodej. Už som raz mala vzťah s otcom jedného svojho pacienta a nedopadlo to najlepšie. Môžu mať. A keď ma nespáli... Ešte raz povieš niečo hnusné o mojej sestre, tak ti nám pohube. Jasné? Fakt si myslíš, že neviem, aké je to stratiť niekoho blízko z rodiny? Šťastný koniec. Horšie. Najhoršie. Váš seriál Jenny. V stredu o 21:30 na Jojke.